Pálfiovci boli jedným z najvýznamnejších a najprestížnejších šľachtických rodov v našich dejinách. Po bitke pri Moháči roku 1526 patril k dravej a ambicióznej šľachte, nazývanej aj Homo Novus, ktorá reprezentovala novú éru v dejinách Uhorského kráľovstva. Pálfiovci zastávali významné funkcie v správe krajiny ako palatíni, krajinskí sudcovia, miestodržitelia, župani a strážcovia uhorskej koruny. Ako dôstojníci v armáde mali vysoké vojenské hodnosti maršalov a generálov. Po nástupe modernej doby Pálfiovci rovnako ako iné šľachtické rody čelili spoločenským zmenám. V období dualizmu najskôr stratili politický vplyv, po rozpade monarchie a vzniku Československej republiky prišli o výsady i veľkú časť panstiev a majetku. Popri archívnych prameňoch a umeleckých artefaktoch o dejinách rodu vypovedajú najmä paláce, kaštiele, neskôr aj hospodárske podniky a fabriky. Svedčili o ich niekdajšej moci, sláve, bohatstve, ale aj o finančnom a podnikateľskom nadaní. Mnohé pálfiovské panstvá boli spojené práve s územím dnešného Slovenska. Rod Pálfy bol takmer 4 storočia súčasťou našich pestrých, mnohojazyčných a multikultúrnych stredoeurópskych dejín, o ktoré sa delíme s ďalšími bývalými nástupníckymi štátmi Habsburskej monarchie. Veská dejiny budeme diskutovať o význame rodu Pálfy v našich dejinách. Rod Pálfiovcov patril k spoločenskej a politickej elite Uhorska. Na tieto pozície sa dostávali naozaj premyslenými stratégiami. Členovia tohto rodu potom veľmi umne rozvíjali sieť rozličných spoločenských kontaktov alebo dynastických zväzkov. Dnes spoločne zavítame na niektoré šľachtické dvory Pálfiovcov, veď veľká časť ich majetkov sa nachádzala na území dnešného Slovenska. Ale nazrieme aj do ich knižníc, aby sme spoznali ich čitateľský vkus. Je tu prvá časť cyklu SK dejiny, ktorej sa budeme venovať aristokratickému rodu Pálfiovcov. Vítajte. Hrad Červený kameň bol najstaršou a najdôležitejšou pálfiovskou rodovou rezidenciou. Pochádza z 13. storočia. Od roku 1582 ho od Fugerovcov, popredného bankárskeho rodu z Augsburgu, postupne odkúpil mladý barón Mikuláš II. Pálfy, ktorý tu začal budovať veľké rodové sídlo. Hradný areál aj samotný palác neskôr prešli niekoľkými zásadnými prestavbami, aby spĺňali nároky na okázalú osobnú i rodovú stavovskú reprezentáciu. Pribudli tu aj nové komfortné obytné priestory. Červený kameň patril Pálfiovcom vyše 350 rokov. Posledný člen rodu ho opustil v roku 1945 a o 4 roky neskôr bol vyhlásený za štátny kultúrny majetok. Dnes hrad patrí pod Slovenské národné múzeum. Naším prvým hosťom je historička Anna Fundárková. Našu reláciu nahrávame na sklonku zimy na Červenom kameni a v vnútorných priestoroch je naozaj chladno a preto sme saka, košele a blúzky skryli pod kabáty. Dúfam, že diváci nám to odpustia. Ale téma sú Pálfiovci, jeden z najprestížnejších a najznámejších rodov Uhorska, nielen Uhorska, ale aj v stredoeurópskom kontexte. Odkiaľ vlastne pochádzali, pani Fundárková? Kde boli ich rodové majetky? Tak prví známi Pálfiovci pochádzajú zo 14. storočia a treba ich hľadať v regióne Bratislavy a Dieru. Prvým známym Pálfim je Pavol Pálfy, ktorý sa preslavil vlastne tým, že zobral si lukratívne bohatú manželku. A to bola príbuzná ostrihomského arcibiskupa Tomáša Bakovca z Erdödu a sestra záhrebského biskupa Šimona z Erdödu. Oni obidvaja slúžili na dvore Jagelovcov v Budine, takže pre šlachticov z radov, teda strednej šlachty, to bola naozaj veľmi, veľmi lukratívna partia. Potom je trošku taká odmlka. Potom príde na scénu Peter Pálfy, ktorý si zase vzal za manželku Žofiu Deršviovú. A vlastne v tomto období vďaka tým Erdödiovcom oni získali ešte majetky aj v Chorvátsku, v tedajšom Slavonsku, medzi riekami Dráva a Sáva. Ale našťastie tieto majetky vedeli vymeniť, pretože na tie územia teda prenikali vtedy Turci a utekalo odtiaľ obyvateľstvo, takže vlastne z tých majetkov by nemali veľmi veľa. Podarilo sa im to vymeniť vlastne na majetky v okolí Bratislavy.
Čabrácky hrad napríklad, alebo si vtedy aj kúpili zemianskú kúriu v Želiezovciach. No a vlastne v tom pomohackom období sa Pálfiovci usadili tu v Bratislavskej stolici. No, ako sa potom dostávali medzi tú spoločenskú, politickú, možno až hospodársku elitu Uhorska? Lebo často tie príbehy bývajú také, že je nejaký slávny, od ktorého sa potom odvíja ďalej ten rod, alebo nejaká kontinuitná, alebo kontinuálny postup toho rodu. A ako to bolo v prípade Pálfiovcov? Tak ich najúspešnejšia stratégia, o tom sa ešte aj budeme baviť, to je ich sobášna politika. Tu Felix Austrian UB, tak to platilo aj v prípade Pálfiovcov, samozrejme. Druhá veľmi podstatná vec, boli to katolíci. A vtedy vieme, že podstatná časť uhorských magnátov, tak to boli protestanti. No lenže vstup na Viedenský dvor, keď ste mali mať tú vstupenku, tak si museli byť katolíkom. To značne uľahčilo tú cestu do radov viedenskej dvorskej aristokracie a vôbec získať si priazeň Habsburgovcov. No a tretia veľmi dôležitá vec je vojenská kariéra. Ten uspomínaný Peter Pálfy, tak on všetkých svojich synov vlastne poslal na vojenskú dráhu. Najznámejší vzniká tú najoslnivejšiu kariéru vojenskú dosiahol Mikuláš Pálfy, ktorý sa teda stal tým rábskym hrdinom, ale aj ostatní synovia si počínali dobre. Tak niektorí chudáci padli v boji, ale napríklad Tomáš Pálfy, najstarší syn, on sa stal aj napríklad kapitánom Levíc, alebo ešte aj iné posty získal. Aho, Mikuláš II. Pálfy, to je on, nášho srdca šampión, to je ten, ktorý 1598... zvíťazil, alebo aj jeho zásluhou zvíťazili cisárske vojska nad Turkami, pevnosť Ráb, teda dnešný Győr. Čím bol taký zvláštny, čím bol taký, okrem toho víťazstva, špeciálny, že vlastne ten rod práve od Mikuláša II. Pálfyho ide raketovým tempom hore? On má aj taký raketový štart a taký nečakaný, pretože on ako 11-12 ročný chlapec sa dostal ako páža na dvor Maximiliána II. Nevieme presne, že ako, ale zrejme už mali Pálfiovci v tej dobe také kontakty vo Viedni, že proste dosiahli, aby tam ten chlapec išiel. A nielen to, on sa dostal do sprievodu arcivojvodov Ernesta a Rudolfa. Áno, to je ten. Rudolf II. Áno, ten legendárny. Legendárny cisár Rudolf II. A v sprievode týchto habsburgovských chlapcov on sa vybral na európsku cestu. Študijnú cestu, takže vtedy on navštívil Madridský dvor Habsburgovcov, Nizozemsko, Nemeckú ríšu, takže to pre chlapca z radov strednej šlachty to bolo fakt veľmi, veľmi, veľmi významné. No a keď sa z tejto cesty vrátil, tak on aj získal funkcie na dvore arcivojvodu Rudolfa. A už v roku 1580 je županom Bratislavskej stolice a získa aj veľmi dôležitý titul hlavného kapitána Bratislavského hradu. No a 1581, keďže on si už na tom v tej Viedni vytvoril taký network, že sa mu aj podarilo získať aj titul baróna. No a potom to prišlo, teraz tu sedíme na hrade Červený kameň, to je asi taký ten najviditeľnejší do kameňa vytesaný úspech Mikuláša Pálfyho. Začal obchodovať s Fuggerovcami. A postupne si od nich nielenže kúpil podiely z pánstva a hradu Červený kameň, ale ešte urobil aj taký ešte väčší deal. Vzal si ich dcerušku, Máriu Fuggerovú, ktorá bola rozprávkou bohatá. Nebola príliš pôvodná, ale bola bohatá. Takže vďaka tomu prišiel taký naozaj rozlet Mikuláša Pálfyho, ktorý, to je menej známe, on bol aj veľmi dobrý politik. Patril medzi popredných uhorských radcov arcivojvodu Ernesta, a tiež veľmi, veľmi paranoidného a nedôverčivého cisára Rudolfa, ktorý teda nikomu nedôveroval, ale Mikulášovi Pálfymu. Áno. A to bol zase tam. On bol katolík. Takže to bolo tiež také veľmi významné. Takže politická dráha a druhá je samozrejme tá dráha, tá veliteľská. Lenže to by sa tiež nebolo dialo bez dôvery a priazne Habsburgovcov, pretože čo je výnimočná črta v jeho kariére, že dosiahol ako jediný uhorský aristokrat v priebehu raného novoveka veliteľstvo v strategicky najdôležitejších pevnostiach, napríklad v Komárne alebo nakrátko aj v Ostrihome, keď sa podarilo cisárskému vojsku od Turkov znovu obsadiť Ostrihom, potom na Banskej hranici. Takže a toto v priebehu celého raného novoveku nedosiahol žiaden uhorský aristokrat. A toto je práve tá priazeň tých Habsburgovcov, že mu natoľko dôverovali, že tak
Mysleli si, že on sa snáď nepripojí k Osmanom alebo nebude s nimi paktovať, podobne ako uhorskí aristokrati za Jána Zápolského. No ale jeden príbeh sú Habsburgovci a druhý je vlastne príležitosti. To znamená, skúsme si vysvetliť okolnosti toho 16. 17. storočia, čo sa vlastne dialo v Uhorsku a prečo táto krajina v tomto období prechádzala naozaj jednou z tých najtristnejších etap svojich dejín, ale zároveň to boli aj dejiny príležitosti. Áno, boli to dejiny príležitosti a toho sa Pálfiovci fantasticky chopili. Jedna z rodín, ktorá využila naozaj maximálne nástup Habsburgovcov na trón. A samozrejme, že tam prichádza výmena generácií, pretože väčšina tých tradičných stredovekých uhorských aristokratických rodov práve pomoháči vymiera po meči. Alebo teda strácajú svoj význam. A vtedy naozaj bol možný tento veľmi razantný vzostup, pretože Habsburgovci si tiež potrebovali upevniť svoje mocenské pozície a bolo pre nich veľmi dobré, že mohli stavať na nových ľudí. A Pálfiovci v tomto vynikajúco vedeli teda plávať. Dobre, ale nebol to jediný rod. Skúsme ich zaradiť do kontextu rodov, keďže pohybujeme sa v období protitureckých odbojov, protihabsburských povstaní, na ktorej strane stáli a kto boli ich možno v rámci Uhorska protivníci. Lebo aj tá maďarská historiografia v súčasnosti veľmi vzletne velebí rody ako Mrakoci, Nádaždy, Vešelení a podobne. Ale toto bola tá druhá strana. A hlavne Pálfiovci aj mali ten štempel, že oni sú takí zradcovia, alebo teda, že boli príliš lojálni voči Habsburgovcom. Ale ten detailný pohľad na tie skutočne biografie tých jednotlivých osobností odhalí, že to nebolo také čierno-biele. Samozrejme, oni boli oddaní stúpenci Habsburgovcov aj z dôvodu, že to boli uhorskí králi. A oni zachovali vlastne vernosť, oni to tak aj chápali. Keď sa napríklad začítame do listov Palatína Jána Pálfiho, tak on tam označuje počas povstania Františka II. Rákóciho, že to sú rebeli, to sú zrádcovia. On píše, že to sú rebeli a sám seba apostrofuje, že ja som pravý Uhor. On to tak chápal, lebo on zachoval vernosť vlastne uhorským panovníkom. Ale je aj pravda, že oni sa nezúčastnili ani jedného povstania, teda ani Bočkajovho, ani Betlenovho, ani Juraja I. Rákócyho, ani Imricha Tököliho, ani Františka II. Rákócyho sú na druhej strane, dokonca aj bojujú proti Betlenovi. To vlastenstvo prejavili určite tým, že bojovali proti Osmanom za Uhorsko. Presne tak. Takže toto bola vlastne ich tá lojalita k uhorskému kráľovstvu. Sú aj súčasťou samozrejme uhorských stavov nácie Hungárika, ale zase na druhej strane to, že oni veľa vďačili Habsburgovcom. Takže nemali prečo povstať alebo rebelovať proti ním. Skúsme ešte veľmi stručne spomenúť možno najvplyvnejších, najvýznamnejších predstaviteľov Pálfiovcov obdobia novoveku. Tak Mikuláša Pálfiho sme si spomínali, aj Palatína Pavla Pálfiho, o ňom sa ešte aj budeme vlastne rozprávať. Ale ešte by som spomenula tie veľké osobnosti z 18. storočia, kde musím hneď podotknúť úloha pre historikov ďalších generácií. Prosím vás, pracujte ich archívne materiály a napíšte ich biografie, pretože nám žalostne chýbajú. Palatíni Ján a Mikuláš Pálfi, ktorí boli oporou moci Márie Terézie, ale aj Karola III. Obidvaja sa podielali na príprave pragmatickej sankcie a vôbec nástupu Márie Terézie na uhorský trón. Obidvaja to boli výborní velitelia a naozaj to si treba aj uvedomiť, že v tom období tí uhorskí aristokrati museli ísť do boja. A riskovali životy a položili životy za kráľa. Po bitke pri Moháči zanikol samostatný uhorský kráľovský dvor a nahradil ho spoločný panovnícky dvor Habsburgovcov vo Viedni. V novovekom Uhorsku tak nadobudli veľký význam dvory uhorských prelátov a magnátov. Ich šľachtické rezidencie boli luxusnými reprezentačnými sídlami, ale aj mocenskými a kultúrnymi centrami. Žilo sa v nich čulým spoločenským ruchom a navštevovali ich popredné osobnosti. Pálfiovci si v 16. až 17. storočí na svojich panstvách vybudovali sústavu rodových sídiel, ktorými demonštrovali svoje prestížne spoločenské, politické a ekonomické postavenie. Takýmito rezidenciami boli napríklad palác pod Bratislavským hradom na dnešnej Zámockej ulici, Bojnický zámok, hrad Červený kameň
či zámok v Marchegu v Dolnom Rakúsku. Naším druhým hosťom je vysokoškolská pedagogička a vedecko-výskumná pracovníčka Ingrid Halásová. Sme na jednom z reprezentatívnych sídiel Palfijovcov na hrade Červený kameň, ale oni vlastnili samozrejme množstvo mestských palácov, vlastnili zámky. Život šľachty súvisí aj s jej záľubami v krásnych veciach, umení. Ako to bolo v prípade Palfijovcov v ranom novoveku? V prípade Palfijovcov naozaj máme podchytených veľmi veľa takýchto správ, ale teda buď formou nejakých aj archívnych záznamov, ale aj samozrejme priamo tieto hrady, zámky svedčia o tej skvelej minulosti. Musíme si uvedomiť, že záľuba v krásnych veciach a financovanie vlastne takýchto umeleckých a stavebných projektov vlastne vo veľkom bolo prejavom kultúrnosti alebo takej nejakej šlachtickej vôbec kultúry. Palfijovci vykonali veľké množstvo vlastne takýchto ciest, oboznamovali sa či v tých prvých generáciách v Nemecku, vlastne v rámci teda Augsburgu a Norimbergu, ktoré boli proste týmito centrami umení. Samozrejme na Viedenskom dvore cestovali po svete, konali gavalierské cesty. Takže vlastne naozaj oboznamovali sa s tým umením in medias res vlastne v tých centrách. S tým súviselo samozrejme aj získavanie tých šlachtických návykov, šlachtického životného štýlu. A na druhej strane zase to bola určitá taká marketingová zbraň, môžeme povedať, v takom nepísanom súboji navzájom o nejaké takéto hierarchické, ako keby pozície medzi sebou navzájom. Vždy ten súboj o tej pozície sa prejavoval navonok aj teda tou vlastnou reprezentáciou. Tým, čo mám, čím disponujem, aké mám pozície a samozrejme to umenie, tá investícia do tohto smeru bola veľmi dôležitá. Takže skutočne to vidno už od tej prvej generácie. Zdá sa, keď potom spätne hodnotíme v tých zachovaných archívnych prameňoch, že už sú tam pamiatky aj z tých prvých generácií, z generácie Mikuláša II. Palfio, ktoré sa dajú napríklad stiahnuť, že si ich mohol zabezpečiť už počas toho pobytu v Španielsku, na Madridskom dvore. Lebo sú tam napríklad ceroplastiky Karola V. cisára a jeho vlastne Barbory Blumbergovej. Takže sú to nejaké také ako keby ukážky toho, čo bolo obľúbené, populárne v ére 70. 80. rokov 16. storočia. Ale napríklad potom to vidíme veľmi výrazne na Palatínovi Pavlovi Palfin, ktorý proste skutočne angažoval ohromné množstvo umelcov a je veľmi pozoruhodné, keď to porovnávate napríklad s Lichtensteinami. Aký problém mal napríklad Lichtenstein niektorých umelcov, ktorých sa Pavlovi Palfinu podarilo angažovať do svojich služieb, Lichtensteinovi sa to nepodarilo. Čiže niekedy to bolo naozaj, že o vzťahoch iných nepísaných, tých takže nezaregistrovaných. Súťažili sme s tými, čo boli poza riekou Moravou trošku. Áno, skutočne. Presne na druhej strane, lebo ich majetky predpokladám aj susedili. Presne ne? Tak, tie majetky vlastne Palfijovci, oni mali aj na strane Rakúska a oni boli vždy, mali aj ten indigenát vlastne v Rakúsku, hej. Čiže oni patrili aj tam medzi barónov a vlastne v tom 17. storočí oni sa zameriavali tou sobášnou politikou práve na rakúskych aristokratov. Pani Funtárková prikývuje. Tu by sme mohli možno viac spomenúť, aby sme aj divákom približili to bohatstvo, tú honosnosť alebo to množstvo, nazveme ich aj nehnuteľných, hnuteľných pamiatok, ktoré sa nachádzajú na území aj Slovenska, ale možno aj na území Rakúska. Ktoré sú to tie najvýznamnejšie? Takže v priebehu 16. a 17. storočia, teda základom, ako som povedala, bola Bratislavská stolica, Červený kameň. A najviac akvizícií za svojho života získal Palatín Pavol Palfi. Keď si hovorí aj o tom, že Lichtensteinovci vedeli angažovať menej umelcov, to súviselo aj s tým, že Pavol Palfi mal výborný kontakt, ale naozaj veľmi dobrý kontakt na Viedenskom dvore vlastného švagra. To bol manžel jej sestry Žofie, Maximilian von Trautmannsdorf, a on bol predsedom tajnej rady a vôbec prvým ministrom Ferdinanda III., ktorému najviac dôveroval, veľmi významný aj diplomat európskeho rangu. Takže ja si myslím, že práve vďaka Trautmannsdorfovi vedel aj angažovať tých najlepších umelcov. No a tie akvizície tiež získal vďaka svojim kontaktom, takže poďme si to vymenovať. Takže cez Rakúsko do Rakúska siahol Marchegg. A ešte mal aj kúriu v Genzendorfe, kde on býval, keď chodil do Viedne. No a teda smerom, keď ideme do Bratislavy, tak určite Devín,
potom Pajštún, Plavecký hrad, Malacký, Stupava. Ináč Malacký a Stupava sa veľmi podobajú na Marchek. Oni sú, ja ich volám, že ako trojičky, lebo skutočne veľmi aj štylisticky, aj tým celým výzorom sa na seba tieto tri rezidencie podobajú. Potom Plavecké podhradie a smerom na sever, potom Bojnice. Takže on naozaj vlastne toho veľa, ale jeho najväčšou a najvýznamnejšou rezidenciou bol určite jeho záhradný palác v Bratislave, ktorý bol aj takým veľmi, veľmi výrazným stelesnením jeho moci a jeho postavenia v Uhorskom kráľovstve. K tomu sa určite dostaneme, ale dámy, skúste mi vysvetliť, naozaj my sme tu rozprávali o tom, že sme tu v období tureckého nebezpečenstva, protihabsburských stavovských povstaní, a naraz nám tu vznikajú naozaj rôzne sídla a zhromažďuje sa tu majetok. Muselo sa žiť? Ako to bolo v tom období? Oni chceli žiť a mali tú istú potrebu mať reprezentatívne a pekné sídla ako rakúsky alebo český aristokrati. Ja by som skôr povedala, že ono to súviselo s tým, že naozaj bola tu tá špička ľadovca, alebo teda tá elita, a ona si viac menej prisvojovala alebo vybojovala tie najlepšie pozície, čo sa týka proste správy štátu. Hej? To je jedna záležitosť. S tým samozrejme súvisí napríklad ako Pavol, predseda Uhorskej kráľovskej komory. S tým súvisí proste dozor nad mnohými teda erárnymi štátnymi financiami. A jednoducho vedeli si navzájom ako keby získať aj tie výnosné funkcie a zároveň aj výnosné majetky. Ak sa nejaké majetky uvoľnili vlastne z hľadiska koruny, že ja neviem, nejaký rod vymrel, alebo proste bojovali napríklad týmto spôsobom Palfiovci 100 rokov prakticky o veľmi výnosné pezinsko-jurské, svetojurské panstvo. Vlastnila ho ich sestra s Krúžičom a Iležázim, Katarína Palfiová. To bola vlastne sestra toho prvého Mikuláša, druhého Palfiho. Ona zomrela, to bolo niekedy okolo 1612. Jeho Palfiovci zálohovali od kráľa a celý čas ho chceli získať a podarilo sa im to až 1734. Hej, čiže dovtedy oni vlastne ním disponovali, ale nič na ňom nemohli ako keby na vlastnom území meniť. A vlastne práve to, že mali tieto kontakty na dvore, proste všemožne ukazovali lojalitu Habsburgovcom, tak vždy si našli oni ako keby tých zástupcov, ktorí im pomohli. A mali prístup k informáciám, vedeli, že kto zomrel, kde je tá odumreť. Jasné. Áno, čiže vlastne ako peniaze plodia ďalšie peniaze a myslím si, že práve u týchto uhorských aristokratov toto bolo vlastne, že oni si do tej skupinky tých privilegovaných nepustili nikoho ďalšieho a vlastne týmto sa tie financie vlastne rozmnožovali. Nech sa páči. Chcel je tam ešte veľmi dôležitú myšlienku, aby sme nezabúdali, že po roku 1526 zaniká Budinský uhorský kráľovský dvor. A ten Viedenský dvor Habsburgovcov je takzvaný taký ten virtuálny dvor. A to znamená, že tie rezidencie uhorských aristokratov, ktorí zastávali tie najdôležitejšie krajinské funkcie, ako napríklad ostrihomský arcibiskup, teda mal tú najvyššiu cirkevnú, a Palatín mal zase najvyššiu krajinskú, ich rezidencie zase nadobúdajú politickú dimenziu. To je veľmi, veľmi odlišné od českých a od rakúskych dedičných krajín, pretože Uhorsko je naozaj tento fenomén. Napríklad, keď bol Pavol Palfi palatínom, tak on zvolával aj členov svojej politickej skupiny do svojho bratislavského záhradného paláca, nielen preto, aby si tam popíjali alebo mali nejaké festivity, ale oni tam preberali politické veci. Hovoril sa aj arcibiskup Lípaj a vlastne rôzni, ktorí boli v tomto období. Skúsme sa teraz dostať do toho 18. storočia. Ľudia tak možno laicky majú predstavu, že mali rody svoje hlavné sídlo, možno letné sídlo, ale tých sídiel a tých palácov, rezidencií v prípade Palfiovcov bolo o mnoho viac. Ako sa zmenila táto štruktúra v 18. storočí? No, táto štruktúra vlastne zostala, ale zmenila svojich majiteľov v rámci rodu. Pretože v roku 1706 vymiera Palfiovský rod, mladšie dve vetvy, dá sa povedať, tá Pavlova vetva vymiera, a už predtým v roku 1680 vymrela vlastne tzv. Suchovská vetva, to bolo teda z tých starých vetiev. A jediný, kto aj po bojoch, po všetkých týchto tragických vlastne okolnostiach zostali, boli dvaja bratia z tej najstaršej, z tej primogenitúrnej rodovej vetvy, z Červenokamenskej. A to boli dvaja synovia vlastne toho Mikuláša IV. Palfio, ktorý precestoval naozaj svet, zobral si Harachovu za manželku. Boli to
vlastne neskôr veľmi úspešné osobnosti ako Palatíni. Obidvaja bratia sa po sebe vlastne v priebehu polstoročia sa stali vlastne najvýznamnejšími politickými reprezentantmi, zástupcami kráľa, lebo nielen Palatínmi, ale aj vlastne miestodržiteľmi Uhorska. Takže títo dvaja bratia vlastne v roku 1707 zdedili všetko, čo dovtedy Palfiovci v tých všetkých vetvách nadobudli, a hlavne od toho snaživého Pavla Palfiho. Čiže oni si to navzájom medzi sebou rozdelili a extrémne tým proste ekonomicky aj politicky posilnili svoju moc. Ak sme hovorili o tom paláci Pavla Palfiho, o tej Garden Gebe, alebo teda o tom záhradnom paláci, tak ten zostal vlastne takým politickým sídlom aj pre Mikuláša Palfiho, ktorý bol palatínom od roku 1713 za Karola III. A vlastne, aj keď Mikuláš V. zomrel, tak nebol zvolený hneď nový palatín. Predpokladalo sa, že palatínom sa stane teda ten mladší brat hneď, ale bola tam taká medzivsúka. Vladár Karol III. V tom čase neinicioval alebo nepovolil teda voľbu palatína a určil za svojho miestodržiteľa budúceho zaťa, teda Františka Štefana Lotrinského. A zdá sa podľa všetkého, že tento palác bol ako keby tou jeho rezidenciou v Bratislave, ako by to miestodržiteľským palácom aj naďalej. A Palfiovci ho vlastnili, ale asi ho zrejme týmto spôsobom prenajímali a vlastne zostal v povedomí ako takáto kvázi aj politická ustanovizenia, alebo teda taká naozaj rezidencia slúžiaca aj tým verejným účelom. Vy ste naznačili už tú tému Prešporka. Ja by som sa k nej dostal, lebo erb Palfiovcov bol súčasťou erbu Prešporskej župy. Dodnes je súčasťou erbu Bratislavského samosprávneho kraja a boli tu najväčšími vlastníkmi pôdy a naozaj ten priestor pod Bratislavským hradom, dnešná Zámocká ulica, tak sa spája s Palfiovcami. Dodnes je tam zvyšok toho Palfiovského dvora. Aký teda bol vzťah k Prešporku Palfiovcov? Tak treba si uvedomiť, že Mikuláš Palfi získal titul Bratislavského župana dedične. To znamená, že tento titul mali Palfiovci až do roku 1918, čo je veľmi, veľmi dlhé obdobie. To znamená, že oni tu boli najvýznamnejšími politickými predstaviteľmi a samozrejme kontrolovali aj hospodársky život v meste. Tu by som určite aj spomenula vinohrady, ktoré boli v Bratislave. Ako príklad by som zase našho snaživého Pavla Palfiho, ktorý teda mal výnimočný zmysel pre biznis. On sa dlhé roky usiloval získať pánstvo Devín. A keď tak vtedy Devín nebol nejaký ako, nebola to nejaká luxusná, pekná rezidencia, ale o čo mu išlo, to bola Rača a vinohrady. A Pavel Palfi teda vo veľkom obchodoval, ale aj ostatní Palfiovci obchodovali s vínom, pretože Bratislava v ranom novoveku, ale už aj v neskorom stredoveku bolo mesto centrom obchodovania s vínom, aj výroby vína. Takže musím aj povedať, že mali veľké problémy s rakúskou konkurenciou v Dolnom Rakúsku alebo vo Viedni, pretože naše bratislavské víno bolo oveľa lepšej kvality. No ale samozrejme, Rakúšania si chceli svoje pretlačiť, takže Pavel Palfi aj veľa bojovalo to, aby sa to bratislavské víno dostalo na druhú stranu. A Rakúšania sa tomu samozrejme snažili zabraniť. Čo je ešte veľmi zaujímavé, tak Palfiovci povolili v druhej polovice 17. storočia Židom, aby si zriadili cintorín na Hradnom kopci, teda na tom pozemku od Hradného kopca až k Dunaju. A teraz vlastne sa aj našli tie náhrobné kamene z toho židovského cintorína, tak to je tiež zásluha Palfiovcov. No a samozrejme, čo je také najočividnejšie aj už dodnes, to sú ich paláce nádherné. Už sme spomínali veľa ten palác na Zámockej, ale oni si aj v 18. storočí teda dali zriadiť paláce na Ventúrskej, na Panskej a ešte aj na Hviezdoslavovom námestí. To bola tá zlatá éra Bratislavy, kedy sa budovali paláce v meste, kedy Bratislava naozaj ako korunovačné mesto pôsobila honosne. Boli to zlaté časy. K skvostom sídel Palfiovcov určite patria portrétne galérie. Najvýznamnejšia sa nachádzala tu, na Červenom kameni. Akú mala vlastne úlohu portrétna galéria? Prečo sa zbierali portréty, prečo sa maľovali a akú funkciu mal vlastne samotný portrét? Vlastne o tom, akú mali funkciu portréty, svedčí už to, že v istom období rod potreboval pre takú svoju akceptáciu alebo potvrdenie vlastne svojej starobilosti domalovať predkov, ktorých vlastne mal doložených alebo teda evidoval v tých svojich rôznych ako keby genealogických tabulkách a chcel im dodať svoje podobizne. Takže toto je vlastne situácia, že
Tie portrétne galérie vznikajú samozrejme postupne. Tak každý si dal urobiť nejakú svoju podobizeň, svojich najbližších príbuzných. Postupne tam samozrejme pribúdali aj manželky. Bohužiaľ, musíme povedať, že tá galéria zďaleka proste, ona sa zachovala len fragmentárne, zďaleka nemáme dobrú predstavu o tom vlastne, čo všetko tvorilo jej súčasť. Pretože je veľkým predpokladom, že teda to gro, to najkvalitnejšie z tej rodovej portrétnej galérie si Palfiovci proste zobrali so sebou pri odchode. Zdá sa, že nám to stále vlastne ako tá základná časť, tá najkvalitnejšia nám chýba. Ale samozrejme, potom sú tam proste rôzne odpredaje týchto zbierok. Či už to bolo vlastne po Janovi Františkovi 14. Palfim v roku 1924, keď sa konala tá veľká piešťanská aukcia. Mnohé tie obrazy boli predané. Lebo tú galériu netvorili len portrety samotných členov rodiny, ale samozrejme aj ich príbuzných. To bolo vlastne demonstráciou toho vplyvu rodiny a vlastne tých konexí, ktoré mali. Čiže skutočne tam boli veľmi bohaté súbory rodín Harachovcov, Waldsteinovcov, boli tam Egenbergovcov, čo sa týka toho. Ja keď som bol v Národnom múzeu Kaunic, myslím, že tam boli Kaunicovci, to je vlastne 18. storočie. Mm-hmm. Musím povedať, že skutočne ako my niekedy ani nie sme schopní vlastne tie obrazy dnes už identifikovať práve preto, lebo nie sú v pôvodnom rámovaní, nemajú tie pôvodné štítky, sú stratené v množstve ďalších obrazov. Keď som skúmala tento červenokamenský fond, tu sa nachádza zhruba 800 portrétov a vytipovala som, že zhruba tých 220 by mohlo spadať do pôvodnej Palfiovskej portrétnej galérie, ale to sú aj vrátane portrétov vladárov a je to až do roku 1945. A čo bolo staršie pred rokom 1754, musíme brať do úvahy, že vlastne veľký požiar červeného kameňa v roku 1754 práve v tých komnatách staršej rodovej vetvy pravdepodobne spôsobil tiež veľké úbytky. Už sme tu spomenuli na začiatku spoločne Cherche la femme. Venujme sa teda aj ženským predstaviteľkám rodu Palfiovcov. Skúste si, dámy, každá vybrať jednu a približiť našim divákom tie najvýznamnejšie predstaviteľky tohto rodu. Ja by som také dve kontrastné dvorské kariéry predstavila, pretože Palfiovské dámy boli aj dvornými dámami. A odtiaľ si vlastne Palfiovci vyberali pre seba manželky, tak jedna z nich je Eleonora von Harachová, ktorá bola manželkou Mikuláša IV. Palfiho. Bola to veľmi vzdelaná dáma. Ona bola totiž vychovávateľkou detí cisára Leopolda I. A ona sama sa naučila hrať na hudobnom nástroji, na akom to bohužiaľ neviem, ale spomína sa to v archívnych prameňoch, je z Verenkine. Tie habsburské princezné spomínajú na jej krásnu hru na nejakom instrument po nemecky, ale neviem na akom. Ona sa aj vydala teda Leonora Harachová, keď ovdovela, tak sa vráti do Viedne a tam ešte začne takú novú kariéru a vlastne tú svoju vzdelanosť a cit pre umenie môže odovzdať tým habsburským deťom. Druhá kariéra je o niečo pikantnejšia a tu sa jedná o dcéru Palatína Jana Palfiho, Marianku alebo Mariu Annu Palfiovú. Ona sa okolo roku 1705 dostáva na viedenský panovnický dvor a tam sa stala prvou metresou Jozefa I. To je také novum na Viedenskom dvore, pretože predtým habsburskí panovníci oficiálne metresy nemali. Nevieme o tom. Oni boli nábožní katolíci, takže oficiálne boli verní svojim manželkám, ale Jozef I. teda vôbec nie jeho vzorom, aj politickým, aj takým mužským vzorom bol francúzsky kráľ Ludovič XIV. A on sa teda v tomto smere, by som povedala, veľmi realizoval. Ale do tejto Marianky sa veľmi zamiloval vraj. A že vraj jej aj na dennej báze písal zamilované listočky. Teda prejav tejto jeho náklonnosti sa potom ukazovalo tak, že v testamente jej zanechal 500 000 zlatých. Aj v šperkoch, aj v hotovosti. No ale ten testament bolo treba zrušiť. On totiž na smrteľnej posteli musel slúbiť svojej manželke Wilhelmine Amálii, že všetky tie metresy pošle preč, aj túto Marianku. Ona sa potom vydala za takého staršieho českého grófa Františka Přehořovského. Musela veľmi rýchlo opustiť Viedenský dvor. Ale je tu taká zaujímavá indícia, že prečo ona tam bola. Pretože tieto kráľovské metresy, oni veľmi často aj podporovali kariéry svojich príbuzných, alebo teda ľudí, ktorí boli ich okolí. A ešte to nemám dokázané, ale práve to skúmam a skúmam a chcem dokázať, že ona vlastne aj podporovala kariéru svojho
otca Jána Pálfiho. Teda on mal z toho výhody, z tohto veľmi špeciálneho pobytu jeho dcery na Viedenskom dvore v prostredí Jozefa I. A ktorá tou smrťou vlastne Jozefa I. Takmer vlastne ukončila kariéru Jána Pálfiho na nejaký čas a skutočne len prostredníctvom tých mnohých svojich podporovateľov, napríklad princa Eugena Savojského, svojho brata a ďalších si zabezpečil vlastne ako keby znovu, aby mu dali šancu. Ale už nikdy nezískal napríklad u Karola III., teda u brata, teda Jozefovho, u nasledujúceho vládara, si nikdy nezískal ako keby takú dôveru a ten vždy podporoval alebo teda preferoval jeho staršieho brata, toho Mikuláša Pálfiho. No a možno ešte, čo by som o tých pálfiovských ženách povedala v 18. storočí, je aj tá druhá stránka. Nie tie pálfiovské ženy individualistky, ale naopak tie trošku stratené v tých dejinách, ale musíme si uvedomiť, že v situácii, keď skutočne aj Palatinovi Mikulášovi Pálfimu a jeho bratovi zomreli prakticky všetci synovia v bojoch, tak tie ženy sa stali ako keby nositeľkami významu rodu aj za hranicami. A zaujímavé je, že v tom 18. storočí sa začínajú viac orientovať tej sobášnej politike na česko-rakúskych aristokratov. Aristokratov, ktoré majú väčšinu sídiel v Čechách, alebo to gro domíní v Čechách. Samozrejme, sú to veľmi často naozaj ako spolubojovníci, spoluvelitelia týchto dvoch bratov v bojoch. Čiže vlastne v tej nasledujúcej generácii tam prichádza k tým sobášnym alianciám. A možno teda len povedať, že skutočne prostredníctvom týchto pálfiovských dcer, jedného aj druhého Pálfiho, ktorí zostali po roku 1707, vidíme vlastne tú krv pálfiovskú a ten ako keby impact, ten dosah vlastne pálfiovcov aj v tých českých hradoch, zámkoch a kaštieloch. Hej? Lebo tam naozaj akože sú matkami tých významných rodinách. Slavkov napríklad. Áno. Rájec nad Svitavou. Proste sú tam u tých Lichtensteinovcov, je to v Rájci nad Svitavou. Proste nájdeme ich naozaj v mnohých týchto rezidenciách šlachtických ako s takou výraznou, ako keby, zdá sa mi, že by som ich tam vedela aj tým vkusom trošičku identifikovať, že vlastne majú nejaký ten svoj životný štandard a veľmi sa snúbi s tým štandardom tých manželov. Pálfiovci podnikali mnohé stavebné aktivity. Realizovali tak vlastné spoločenské ambície a zároveň sa podieľali na prosperite svojho okolia. Stavebný materiál, ale aj majstri, remeselníci či robotníci pochádzali väčšinou z ich panstiev. Pálfiovci neiniciovali stavby iba pre svoje potreby. Osobitný význam v živote rodu malo mecenášstvo. Rovnako ako šľachtici z územia celej Habsburskej monarchie boli štedrými donátormi sakrálnych stavieb. Napríklad Pavol Pálfi dal v Malackách vybudovať kostol a kláštor pre františkánov. Jeho manželka grófka Františka Kuenová de Belasi podporovala novú rehoľu piaristov a vďaka tomu vznikol v Prievidzi pozoruhodný architektonický komplex, ktorý dodnes patrí k najvýznamnejším barokovým pamiatkam na Slovensku. Naším tretím hosťom je bibliografka Michaela Sibilová. Už sme hovorili o honosných sídlach, hovorili sme o umení, ktoré zbierali Pálfiovci. Pani Sibilová, ale vo vývoji novovekej aristokratickej kultúry určite zohrávali veľmi dôležitú úlohu aj knihy, budovanie knižníc. Aký vzťah mali Pálfiovci ku knižnej kultúre? Áno, ako tu už bolo viackrát spomenuté, tak Pálfiovci dbali na rodovú reprezentáciu a k ním samozrejme knihy aj knižnice patrili. Šľachtické knižnice na Slovensku začali vznikať už v druhej polovici 18. storočia a podmieňuje sa to vplyvom osvietenstva. Boli súčasťou takmer každého šľachtického sídla, čiže Pálfiovcov nevynímajúc, a vďaka týmto knižniciam sa tieto šľachtické sídla stávali aj takými kultúrnymi oázami šľachtického dvora. Stretávali sa tu nielen majitelia hradu alebo zámku, ale aj ich rodiny príslušníci, dokonca aj učitelia detí alebo rôzni rodiny známi, ktorí mali vzťah ku knihám a potrebovali získavať vedomosti z kníh z rodovej knižnice šľachtickej. Takže to bolo nielen
zhromaždisko kníh, ale bolo to aj miesto, kde dýchala na ich tá vzdelanosť, že mala vytvárať tú atmosféru pre vzdelávanie. Je to tak? Je to tak, aj keď pri tých úplne prvých generáciách ešte o tom nemôžeme takto hovoriť. Súvisí to hlavne s tým, že prví Pálfiovci sa venovali hlavne vojenskej kariére. Boli teda vojenskí činní a mali ale aj teda už absolvované vzdelanie a boli scestovaní, čiže mali kontakty s európskym umením aj s knižnou kultúrou. Ale ešte nemáme doklady o tom, že by vlastnili nejaké knihy, ktoré by sa nám zachovali do dnešných čias, alebo že by si aktívne tieto knižnice budovali a mali by sme nejaké svedectva písomné o tom, že teda ten vzťah ku knihám a k vlastneniu kníh tam už bol. Ale u nich zase naopak môžeme sledovať taký aktívny vzťah ku knižnej kultúre v iných formách. Tou jednou formou bolo napríklad to, že podporovali vzdelávanie svojich detí a za tým účelom ich samozrejme museli nakupovať aj knihy na študijné účely, čo boli väčšinou vydania antických autorov a rôzne teda jazykovedné učebnice. Ďalšou formou toho vzťahu ku knižnej kultúre bolo to, že podporovali vydávanie autorov, ich knihy teda podporovali finančné vydávanie a u jednej generácie Pálfiovcov sa stretávame s tým, že boli aj literárne činní. Takže zaujímavé, neboli to iba pasívni nákupcovia, ale aktívni podporovatelia. Nám to tak imanentne sa vždy znáša vzdelávanie, vzdelanosť Pálfiovcov. Čo by sme vedeli povedať o ich stránke? Ako nadobúdali vzdelávanie členovia tohto rodu? Páfiovci boli aj v tomto smere výnimoční, pretože oni boli medzi prvými uhorskými aristokratmi, ktorí začali svoje deti a ratolesti, samozrejme mužských potomkov, posielať na študijné cesty do zahraničia. Tie boli jednak finančne veľmi náročné. A druhá vec bola, že bolo zase treba mať kontakty. A ten know-how, ako zorganizovať tie cesty, ako zabezpečiť, aby sa tie deti naozaj dostali na dvory významných cirkevných hodnostárov, ale aj svetských, alebo dokonca na kráľovské dvory. A vlastne tieto vedomosti, ako takéto cesty zorganizovať, priniesol Mikuláš II. Pálfy, teda arábsky hrdina, do rodiny. A potom v nasledujúcich generáciách tí synovia skutočne chodievali na veľkolepejšie a ešte veľkolepejšie tieto študijné cesty. Väčšinou začali vzdelávanie doma v Trnave na jezuitskom kolégiu, ale posielali ich aj do Olomouca, alebo do Viedne, alebo do Grácu a dokonca aj do bavorského Ingolštátu. A odtiaľ potom väčšinou skončili v Taliansku, kde ale boli veľmi, veľmi špeciálne, pretože tu je vzdelávacie zariadenia pre šlachticov, lebo je to veľmi milé v tých biografiách, keď vidíme, že zapísal sa na univerzitu v Perugii. A my si myslíme, že tam ten chlapec Pálfy sedel 5 rokov a na konci sa stal magistrom a nejakým medátorom. Mimochodom teraz partnerské mesto Prešporka, Bratislava. Zaujímavá súvislosť trošku, preskakujem dejiny, ale nech sa páči, pokračuj. Tak áno, oni sa väčšinou do tých matrík len zapísali. Uh-huh. Že kúme z Pálfy a išiel ďalej, pretože ich cieľom bolo chodiť na tzv. Rytierske akadémie. A to boli tie špeciálne výchovno-vzdelávacie zariadenia, kde hlavne z mladých aristokratov vychovali dvoranov, štátnikov a vojakov. Takže tam sa museli aj po tej fyzickej stránke vlastne zveľaďovať, lebo tam mali hodiny šermu, potom tam jazdili na koni a naučili sa dokonca aj tancovať. A potom tam nadobudli aj nejaké teoretické znalosti, hlavne z oblasti práva, ale niektorí sa vzdelávali aj napríklad matematiku sa učili, geografiu a hlavne jazyky. To bolo veľmi, veľmi dôležité, aby vlastne tí aristokrati boli jazykovo zdatní. Kto vlastne rozhodol, na akú kariéru sa bude orientovať jeho život, či svetská alebo cirkevná? Otcovia. Otcovia. A snažili sa to iba v tej prvej línii synovskej, alebo napríklad keď vedeli, že je niekto veľmi perspektívny, tak to mohlo byť, povedzme, aj synovec a tak ďalej? Že istota je istota, keby náhodou vymrel ten rod? Tak snažili sa obidvomi smermi, lebo je jasné, že sa snažili mať v rode aj veliteľov, teda tú vojenskú dráhu, alebo že teda, aby sa dostali do tých vysokých krajinských funkcií. Treba za obo aj urobili diplomatickú kariéru, ale vyslovene aj na cirkevnú dráhu.
chystali tých synov, samozrejme, lebo chceli mať aj predstaviteľov medzi tými najvyššími cirkevnými hodnostármi, ale bol to aj prípad, keď sa synovia zopreli vôli rodičov a práve tým opačným smerom, pretože napríklad brat už veľmi veľakrát spomínaného Pavla Palfiho, Ján Palfi mal syna Ferdinanda, to bol jeho jediný syn. A on povedal, že on teda nejde na svetskú dráhu, on sa stal jezuitom. A toto bolo pre toho otca vlastne takou veľkou ranou, že to v tej rodine aj riešili, že sa ho pokúsia to Ferdinanda odradiť, ale nie, nepodarilo sa. On išiel svojou cestou a vlastne stal sa aj významným, aj, teda dosiahol aj významné cirkevné posty, ale bol to aj patril k popredným vzdelancom svojej doby, pretože on písal vlastne významné diela o cirkevnej tematike. Skočme teraz do 18. storočia. Tu bol také veľmi silné meno, Rudolf I. Palfi. Čím bola výnimočná vlastne knižnica, ktorú on zhromaždil a zakladal? No, výnimočná bola hlavne tým, že tvorila základ rodovej knižnice Palfiovcov. On bol vlastne prvý, ktorý začal aktívne budovať knižnicu a tá položila základ celej rodovej knižnice a sídlila tu na hrade Červený kameň. Rudolf Palfi myslel aj v testamente na svoju knižnicu, tak ako aj na všetky svoje umelecké a zberateľské zbierky a odkázal ich svojmu najstaršiemu synovi a ešte zdôraznil, že majú navždy zostať na hrade Červený kameň. Tým, že mali teda reprezentovať ten spoločenský status Palfiovcov. No, osudy boli úplne iné a najviac sa to odrazilo teda na tejto rodovej knižnice Palfiovcov, ktorá je dnes uložená na dvoch rôznych miestach. Menšia a taká menej vzácnejšia časť zostala tu, na hrade Červený kameň a najstaršie, najvzácnejšie knihy sa dnes nachádzajú v univerzitnej knižnici v Bratislave. Vyzerá to, že Rudolf I. bol veľký zberateľ, akvizitor. Nepresahovalo to jeho možnosti, jeho záľuby do budúcnosti? Ako sa to celé skončilo? Veľmi si potrpel na tú finančnú stránku. Zachoval sa rukopisný katalóg, v ktorom sú zapísané všetky knihy, ktoré do knižnice získal. A vždy je pri nich teda uvedená aj cena, za ktorú tú knihu kúpil. Ale taký ten vonkajší pohľad na tú knižnicu nám dáva dojem, že teda mal financií dostatok, že nemusel šetriť, že proste pre výbere kníh sa riadil tým, čo ho zaujalo a tá cena nebola dôležitá. No ale skutočnosť bola iná, ako nám Anka ozrejmí zo svojich výskumov. Zbankrotoval. Ale nie len na tie knihy, ale na všetky svoje zberateľské. Uh-huh. Vážne, on proste doplatil a musel potom všetko predať. Uh-huh. Keď som čítala tie pramene, tak som z toho tak cítila, že aj tie najkrajšie svoje kusy oblečenia, aby naozaj zohnal peniaze a splatil svoje dlhy. Uh-huh. Ale keď sa venujeme už v tom 18. storočí, tak sme v čase osvietenstva. Aký vzťah vôbec mali Palfiovci k tomuto prúdu a k reformným prvkom, ktoré zavádzala Mária Terézia a potom Jozef II? Prejavilo sa to napríklad aj v knižnici? Áno, určite mali v knižnici, teda celkovo začali knižnice šľachtické vznikať pod vplyvom osvietenstva. Bola tam aj literatúra z tohoto obdobia, napríklad keď už sme spomenuli Rudolfa II. Palfiho, tak je veľmi zaujímavé, že on ako vysoký vojenský hodnostár, ktorý venoval teda takmer celý život tejto kariére, vlastnil aj zaujímavú zbierku literárnych žánrov a medzi nimi boli aj francúzske komédie, nemecká beletria, aj teda dobrodružné romány. Čiže snažil sa aj trošku, tak ako by som povedala, oddychovať v tej svojej knižnici. Nie len sa vzdelávať a budovať ju, ale teda vedel o tom, že knihy majú slúžiť aj k oddychu. No, ja som sa dočítal, že tam bola aj kniha slovenského Sokrata Adama Františka Kolára o pôvode a nepretržitom používaní zákonodárnej moci v cirkevných záležitostiach apoštolských kráľov uhorských, kde sa hovorilo o zdanení cirkvi a bola akoby zapovedaná. Je to pravda? Ja sa musím priznať, že nestretla som sa s touto knihou v ich knižnici, ale nie je to dôkazom toho, teda, že by ju nevlastnili, pretože napríklad medzi také zberateľské záujmy Palfiovcov patrili aj to, že chceli vlastniť zakázané knihy a táto kniha medzi zakázané patrila. A váš pohľad, osvietenstvo a Palfiovci? Ja by som vyzdvihla jeden veľmi dôležitý moment, keď sme už pri vzdelávaní v 18. storočí, že mecenášom Mateja Bela
bol už spomínaný Palatín Mikuláš Pálffy a dokonca on ho aj zachránil z nepríjemnosti, lebo Matej Bel sa zaplietol do nejakých konfliktov so vzdelancami na Viedenskom dvore, ktorí ho ohovárali. A Mikuláš Pálffy sa ho zastal. A nielen, že sa ho zastal, ale mu začal aj vyplácať vlastne taký ročný honorár, aby mohol vydávať svoje knihy a vôbec sa mohol venovať svojej vedeckej činnosti. Akože mať za mecenáša Pálffyho, tak to by bolo veľmi dobre, by sme o tom snívali aj my. A hlavne, čo vďačíme Matejovi Belovi, že práve z jeho pera pochádza ako jediný taký veľmi detailný opis toho už veľmi veľakrát spomínaného Bratislavského záhradného paláca, Pavla Pálffyho, pretože to musel byť ináč megalománsky projekt. Peniaze mal od manželky, ktoré doniesla do manželstva 400 tisíc zlatých, takže mohol míňať na takéto projekty. To sú tzv. Italianské giardino, ešte nejaké sa zachovali. Tie terasovité, že naozaj tam chodíte po schodíkoch a je to celé tak usporiadané a celé to bolo umelecky premyslené a prepojené so záhradnou architektúrou. Bolo to aj miesto, kde sa konali aj divadelné predstavenia, baletné predstavenia, takže vlastne je také kultúrne stredisko. A najväčšou atrakciou celej tej záhrady ale bola lípa, ktorú vidíte aj na vedutách v 18. storočí. S lešením dreveným, že? Príbeh Pálffyovcov uzatvárame na konci 18. storočia. My sme hovorili o šľachtických sídlách, hovorili sme o cestách členov tohto rodu do zahraničia, ale čo vlastne mesta a dediny, oblasti, ktoré vlastnili, ako sa prejavil vplyv Pálffyovcov práve na život a možno hospodársky, ale aj vzdelanostný, možno mecenášsky rozkvet práve tých oblastí, ktoré vlastnili Pálffyovci? Začnem pani Fundárko. Tak ja by som zase také dva príklady povedala. Jednak Malacky, keď si tam uvedomíme, tam usadil zase náš činorodý Pavol Pálffy Palatín, rád Františkánov. A vďaka tomu tam vyrastol ten nádherný kláštor, ktorý je ten čierny kláštor, mal tam aj uložené svoje srdce v tom kláštore. A okrem toho, okolo toho kláštora aj vzniklo významné vzdelanostné centrum a gymnázium, ktoré bolo vlastne ešte slavné až do čias, myslím, Československej republiky, to františkánske gymnázium patrilo medzi najlepšie. Takže vedel založiť takúto tradíciu tiež takýmto spôsobom. No a ďalšia vec je Prievidza. A oni tam tiež založili gymnázium, ktoré teda tiež veľmi dlho fungovalo. Preto obyvateľstvo predsa len to bolo nejakým tým centrom, kde sa dá vzdelávať, kde sa niečo dá naučiť, tie zbierky, záhrady samotné. Takže to je na nich, myslím si, že veľmi malo taký ten kultivačný efekt. Hej. Váš pohľad, pani Sibylová? Ja by som nadviazala, lebo samozrejme, že ten pozitívny vzťah ku knihám sa prejavil aj v tom, že keď zakladali tieto, či už kláštory alebo podporovali činnosť reholy, pamätali aj na to, že sú dôležité knižnice. A teda vždy buď darovali finančný obnos, za ktorý sa mohli knihy nakúpiť a budovať sa tá cirkevná knižnica, alebo darovali svoje vlastné knihy. Práve pri Palatínovi Pavlovi Pálffymu máme domienku, že on svoju osobnú knižnicu daroval Františkánom. Aj keď doteraz nemáme ešte taký doklad, keďže výskum sa nerealizoval. A naopak jeho manželka Františka, tá nakúpila knihy, ktoré potom piaristom v Prievidzi darovala. Ako sa prispôsobili Pálffyovci novej dobe, kde sa uchytili po vzniku Československa v období socializmu? Budeme o tom hovoriť v ďalšej časti cyklu SK Dejiny o Pálffyovcoch. Ďakujem, že ste nás sledovali a dámom ďakujem, že ste prišli a boli súčasťou SK Dejín. No, tí zberateľov potom boli ďalší, že? V druhom pokračovaní diskusie o Pálffyovcoch budeme hovoriť o spoločenských zmenách v modernej dobe, ktoré ovplyvnili život šľachty. Pozrieme sa na pozoruhodné osudy niektorých členov rodu aj rodových panstiev v búrlivých dejinách 19. a 20. storočia.